Pixel, minule sa nám podarilo urobiť tá misia jedna z Nexus weekendová. A potom som nazbieral trošku na Nights, mám 3500. Dobre, potom potrebujeme predstaviť sa tomuto. To je vlastne náš nový Exocraft inžinier. Teraz Geo Bay. Keď sa mi zdá, že... Dobre, postavíme. Len daj mi blueprint. Metal plating, iron battery a parafínium. OK. Dobre, teraz ma napadlo, že nemám... Ferrite dust. Žiadny. Čakaj, ja by som to postavil niekde... Tu. Počkaj, to je medzi ktorými? Špeciál? Dobre, nemám nič. Dobre, vrátim sa, keď budem mať súroviny. Dobre, trošku som vyrovnal. Plus, ten nový terénny pohátor, vyrovnávač som použil. Teraz medzi špeciál, dáme to... Počkaj, skúsime to takto. No, a teraz čo? Počkať, musíme prepnúť misiu. A vrátiť sa. Toto tu tiež by sme mohli vyrovnať potom. No. Takže kto to chcel? Ty. Dobre, postavil som to. Exocraft Signal Booster. Dobre, našťastie mám materiál. Ešte na čo chceš? Accept. Vieme urobiť tu dvere. To je čo? Drift. Install. Čo vlastne tým získam? Radar. Scan. Supply depot. Dobre. Takže... Nechám ti otvorené. Hand in. Dobre, ďalší blueprint to je Exocraft Mounted Cannon. Pugneum. Počkaj, to by som mal mať. Keď ma pustí. Miau. Accept. Dobre, tak poďme. Zdá sa mi, že do druhého som to dal. Počka, to je Mordite. Bungemonium. Určite mám veľké zásoby. Počkaj, zabral som to? Tak. No. Tak teraz poďme. Odozdáme ešte ten quest.
Poczekaj, to mam nainstalować, nie? Install toto. Install. Poczekamy. Za 100 złota. No, czyli to acceleration. 2x carbon nanotubes. Exocraft boost module. Co mi dasz? Exocraft, exoration module. Mining laser. Dvakrát sme hovorili, že tubes. A nainštalovať. Počkaj, čo som mal. Urobil som to skôr, ak som... Reach the terminal. Čiže kde mám ísť? Pôjdeme normálne. Normálne. Som šoféroval takúto oblasť. No, to bolo tesné. Nič nevidno. Takže toto. From the family. Dvakrát oxygen kapsul. To neviem, či viem vyrobiť. Oxygen kapsul. Skúsime savenúť. Tu sme asi už boli. Počkať, možno tu... Nie, to je otvorené už. Dobre, oxygen kapsul vieme vytvoriť. Že musíme to kúpiť. Your base. Zdá sa mi, že dali sme terminál do našej base, nie? Sekund. Mm-hmm.
Pristavať sú plošinu, ešte stále som nedal. Počkaj. Tuto je? Ja odparkujem to teraz tu. Počkať. To nie je správna lokalita. To máme byť tu. Šinu chcem dať tu. Alebo túto dáme. Dobre, takže potrebujeme vyrovnať pľac. Teoreticky, keby toto tu som odstránil, tu je to celkom rovné. A ja to tu vyrovnám. Doplníme. A ešte toto. Dobre, a teraz koľko to bude stať? Krát mikroprocesor a 5 krát metal plating. Dobre, pozrieme sa, či to tu je. Počka, to je SEO. Chceme buy. Ja kúpim teraz toto. A ešte kde je ten kapsul? Oxygen kapsul dvakrát. Nainštalovať toto. Install. OK. A poďme ešte ten landing boy. Landing pad. Je to väčšie. No, ukončíme misiu. Ukončiť. Dostaneme možno väčšie. Pravda. No čo? Som už urobil, ne?
Ja čakám. Trošku dlhšie trvá, dokedy tie misie zareagujú. Mining Wiser, OK, build. Nomad, Metal Plating, 5 krát. Počkať, ja som ešte nedokončil toto. Rozhovor. Accept. To som už nazbieral, ono chcem postaviť to. S tebou. Heal. Agrosoftcraft Signal Booster Sigma. Dvakrát mikroprocesor. Chceš signal booster upgrade. Mali by sme tu mať niekde, počkať, buy dva tieto. Počkať, toto tu. Pozrime sa, čo to urobí. 100% scan. OK. Počkať, musím znovu. Tak. A teraz. Nechce sa mi čítať. Nanite cluster acceleration module. Dobre, ďalšia misia. Give nanites. Koľko zoberiem? Ani mi to nepoviem. Accept. Monoid. Dobre, znovu pôjdeme loďou. Máme sa tam dostať. Nikto nehovorí ako. Stavuje to takých 30 sekúnd loďov. Ako mohol by to ide rýchlejšie, keby som išiel mimo planétu a potom späť? No aj takto je to rýchlo. Rekordný čas. Dobre. Druhý a ešte jeden.
No, a čo chce? Submit. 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 Dobre, poďme za technikum. Zase mi, že do tejto strany to bolo. Čukať, tak. Dobre, ja skúsim pristať na tú pristácu plošinu, čo som postavil novú. Dúfam, že ju netrebalo zapojiť do elektriny. No, to som nevidel. Šoferovať hmle. Co? Čo mi chce ukázať? No, čo nemôžem s tým hovoriť? Tak. No, konečne, najväčšia. Dúfam, že mám na to materiál. Metal plating 5. To nebude problém. Build. Počka, nie, tu. Dobre, takže toto špeciál. Tada. Počkaj, ja do ňoho nasadím. Pekne. No, čo ešte chceš? Confirm. Laser upgrade, OK. Ďalší potrebuje. Našťastie jedné nights som doniesol dosť. Jaký rád by som vedel, koľko to je. Ďalší booster. Accept. Aká bola misia? Dobre, vrátim sa. Take.
Stihneme dneska celú misie. A ďalšia. No, doprava. Za sekund 20. Za kopcom. Toto. To by som mohol vyťažiť. Len najprv ukončíme toto. Počkať, to je... Terminál, kde je? A, tu bol. Dobre, toto odstraním. Viem, že sa to dá premeniť na nanajec, ale nechcem to riešiť. Extrakt. Počkať, a teraz zobrať. Ešte niečo zaujímavé. Asi nie. Dobre, ja potom sa vrátim a to nazbieram ešte. Len prvá vec, poďme ukončiť tú misiu. Počkať, to potrebujeme dať misiu... domov máme... tam. A hore a dole. Ja čakám. Dobre, pristať. Čo chcel? Exocraft booster. Počkať. Čiže on predáva upgrady. Toto je čo? Kúpim aj toto, aj toto.
pokúsim sa to nainštalovať do mojho. Mining Laser mám. Potrebujeme upgrade na Mining Laser. Toto. Potom potrebujeme mikroprocesor 1, 2. Počkať, toto. Kde je vozidlo? Neviditeľné. Moje nádherné vozidlo. Dobre, postavíme to, čo sme mali misiu ešte. No, zdá sa mi, že asi na dneska to bude dosť. Vidím, že mám priesvit na lode. Dúfam, že sa to potom upraví. Tak, čaute. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak áno, ťuknite odber alebo subscribe, aby ste ma nezmeškali. Do komentárov píšte ešte, čo by ste chceli vedieť. Nájdete ma na Twitteri a Facebooku. Prípadne ma podporte aj inak. Linky budú v popise. Ďakujem za pozornosť. Čaute.